Takže čau, ľudia, ja som Stolčík, dneska som tam pri druhom, nie druhom, čo... Vítam vás pri Guild Warse a... Tentokrát zráme za Mesmera. A v minulom dieli som hovoril, že pôjdeme na tento quest, takže ideme tam, keď je to na level 3. A čo? Je to jedno. A toto video bude kratšie, bude 10 minútové, pretože sa ponáhlam a... Na málo času. Tak to preto bude len 10 minút. Bože, no. OK, načítal sa nám to. Nejaký jungle troj, to bude celkom ťažké. Prečo ideš ty po mne, ty trapný? Ale dám si to za to, myslím, rád totálne. Chceš zomrieť? Trapný, stag. Zomrie! Som ti to vravel. Rukavičky. OK, ideme ďalej. Sa táto prevlečiem. Tohto zabijem. O, to bolo dobré toto. Ježiši. O, som to totálne vydrtila, zabudol som, že natáčam. Hell yeah. Ježi, ale prečo tu všetci po mne? A Mesmer je najlepší, takže za toho to dám. Zabil mi ho už konečne. Fundament. Tak dva. Bum. Super. Bum. Yeah. To potrebujem. To potrebujem. Dobre, zomrieš, zomrieš. 3, 3. OK, je mŕtvý a máme niekam trosenie. Tu nejaký veľký troll, ja sa bojím. Bože! Taký silný, OK. 5. Nie, on má znova stunu, znova stunu. 4. On sa hýluje, to je cigol. To je moc silné. Vybuchnite.
Debil. Debil. To mi spere úplne OP. Úplne OP. Nebude sa healovať. A bude aj tak, nie? Trápny si. Totálne. Mrtvý, ty jungle troll čierka. Hell yeah. Dobre, opustíme túto lokáciu. Ešte máme 4 minúty, už natáčame 6 minút, koksu. Je to OP. No, nahrávanie. Máme sem, takže... Prvním sem, yes. Že, neviem, čo by som vám ešte možno také z informácií povedal. Naozaj. No, a ešte, že z MindTube SVK plánujeme možno nejakú multiplayer mapu, bože. Z Minecraftu. A on tam má tiež takého jedného svojho kamaráda, s ktorým natáči, tak by sme, že mohli všetci štyria. To bolo dobré. Podľa mňa teda. Takže... Asi tak. Čo to je? Nesťadám. A tu som videl toho vypočku. Tak som dobre videl. Okej, okay, teraz si sa mám povyprávať. Grej. Okej. Okay. Takže... Pôjdem do mesta, kúpim si zbranie a už to ukončím. Nebudem sa s nikým rozprávať už, pretože ja už naozaj musím ísť. Takže ešte si teda kúpime zbranie a už to ukončím. To fakt, pretože mám pušku. Áno, mám pušku. Jump to the ground. Peče. Grov. Neviem, ale zatiaľ sa mi títo silvary veľmi páčia. Takže tie let's play budú aj lepšie podľa mňa. Pretože nie je dobré točiť let's play, ak vás tá postava nebaví. Teda v môjom prípade elementalista alebo čar. Takže kde vie počkať. Tu je. Dobre, som sa tako. Kotl. Jump. Jump. Laser do neznáma. Dobre. Ok, teraz doľava. Nejdem tam. Nejdem si kúpiť veci. No, ty sú na tomto poschodí, ok, som sa zlakol. Že sú na vyššom, alebo nižšom. Je tu weaponsmith. Klikol som na niek... Aha, nebral som. Ok, takže... Čo si kúpim? Bude to asi... Asi to bude Greatsword. Tak, buj. A dodžerku, neviem, či môžem dodžerku. Sword ešte by som si možno kúpil, len nemám za čo. To bude dobré tento. No, takže na ten sword asi už nenašporím, iba kebyže som niečo teraz rýchlo spravil. Ale no, to už je jedno, pretože ja to teraz už ukončím. Takže ak sa mi video páčilo, nezabudnite dať like, alebo po prípade
pekný komentár a ak chcete vidieť ďalšie videá z Bildoarsu alebo Amnézie, tak nám dajte odber. A ja sa s týmto s vami lúčim a čaute.